Nový film režiséra Juraja Lehockého Nina, ktorý pred pár dňami uviedol v americkej premiére v Toronte, odštartoval svoju púť k slovenským divákom. Tvorcovia a herci filmu sa v premiérový deň vybrali na špeciálne turné. Aj Popračania si mohli vychutnať príbeh o dieťati, ktoré sa stáva rukojemníkom v zložitých vzťahoch rodičov. Kino Tatra navštevujú diváci, ktorí sa zaujímajú aj o iné žánre, či už sú to svetové klasiky, ktoré vysielame raz do mesiaca v piatok v filmovom klube Drsného Harryho, alebo sú to artovejšie snímky, ktorú mali možnosť diváci vidieť dnes na tejto slovenskej premiére. Pri hľadaní námetu na film sa režisér Juraj Lehocký spolu so scenáristom Marekom Leščákom rozhliadli okolo seba a všimli si, že viacerým manželským párom v ich okolí sa rúca rodina a doplácajú na to práve deti. My sme sa snažili urobiť príbeh, možno výnimočný v tom, že je to príbeh cez pocity a vlastne cez oči dieťaťa. A zároveň je to tak trochu aj zrkadlo pre nás dospelých. Tvorcovia filmu vytvorili intimnú drámu, ktorej divák nahliada na sebecké správanie dospelých očami iba 12-ročného dievčaťa v hlavnej úlohe s Bibianou Novákovou. Je to veľmi ťažká, náročná herecká rola, ktorú ona zvládla a do ktorej sa pustila skutočne bravúrne. No keďže ja mám rozvedených rodičov, tak to nebolo až také ťažké, ale keďže moji rodičia sú také, že proste oni spolu aj po rozvode dobre vychádzajú a nehádajú sa, takže to bolo všetko také v poriadku u nás. Ale aj tak som si to prežívala tak ťažšie, takže som sa vedela vcítiť do nej. A myslím si, že ten film aj vďaka nej je taký, aký je. Priniesla niečo výnimočné svojou osobnosťou, svojou čistotou, svojou nejakou charizmou, ktorú má. Keďže Bibiana vo filme musela stvárniť výbornú plavkyňu, chodievala už pred nakrúcaním na tréningy. Ja som vlastne vôbec predtým nevedela plávať a zrazu som mala hrať výbornú plavkyňu, tak som chodila myslím, že rok na tréningy a vlastne výsledok je film. Najsilnejším zážitkom bolo pre hlavnú predstaviteľku strihanie vlasov. Bol to obraz, ktorý sa nedal opakovať a musel sa podariť na prvý krát. Bo ja som mala úplne dlhé vlasy a musela som si ich odšmiknúť. A ešte ja, takže to vyzeralo hrozne. Tento film nie je o rozvode, ale o dôsledkoch neporozumenia dvoch ľudí, ktorí sa prestanú milovať. Manželstvo alebo partnerstvo je pominuteľné, ale rodičovstvo je večné. Čiže my by sme mali ten svoj rozchod ustať tak, aby to dieťa nevnímalo, že sa ho to týka, proste ho z toho vyčleniť a byť rodičmi aj potom, ako sa rozídeme. Možno práve na základe tohto filmu by podľa tvorcov mohli diváci vycítiť, čo ich dieťa prežíva, čo potrebuje a čo je preň dôležité.